On je moderátor, aj komentátor? Komentátor nie. No tak toto sa ty opýtaš. Jak ti to napadne vôbec? Neviem. Redaktor? Redaktor je dobrá. Redaktor. Redaktor spravodajstva? Áno, áno. Má niečo spoločné aj so športom? So športom nemá. Prečo? Nemá, tam je žena. Vydávame ho aj v hlavnom spravodajskom bloku? Vydať ho aj, jasne. Ale aj ako brodka, ako človeka, ktorý sedí a vedie celé tie noviny? Štandardne nie, ale objavil sa. Je ženatý? Je. Má za ženu kolegyňu z televízie? Nie. Aha, dobre. Myslíš Žanku? Adama Zavžela som. Áno. Zavželovcov. Tak ja budem zisťovať, že koho má manželku? Nie. Takže redaktor a moderátor ranných správ. Ranných nie. Dobre. Jaký spokojný. No, spýtaj sa, či má svoju reláciu nejakú. No, vidíš, tak to je aj dobrá otázka. Takže má svoju vlastnú reláciu? Vlastnú nie. Takže má cudziu. Je súčasťou cyklické relácie a takej tej výkladnej. Moderuje inkognito. Výkladná cyklická relácia, ktorá sa zaoberá showbiznisom? Showbiznisom je taký skôr topstar, ale toto nie je to. Takže politika. Keďže je redaktor a hovoríme o výkladnej skrini každej televízie, tak Michal vie, že sa bavíme o televíznych novinách. O novinách. Kto by to mohol byť? Je to redaktor. Je to redaktor známy. Počkaj, lebo toto keď nedá Michal, tak to, super! A toto mám rád, my to keď nedáme, ide, takto dáš túto zodpovednosť. Hej, ale s Marianom sa poznám, na začiatku sme sa bavili. Pozná sa, ako prvá otázka. Tak to ti pomohlo. Musíš zaloviť, musíš zabojovať. Teda, že lovím. Ja sa už udusím. Poď. Tak keď máš aj masku, aj to je bláznovstvo. Bláznovstvo. To je vlastne ako keby sme si volali. Chlapci, musím končiť. Reportoval zo Slovenska aj na jednu významnú zahraničnú televíznu stanicu. Spravodajskú, veľkú. CNN, BBC. A mohol to urobiť aj preto, lebo dobre hovorí po anglicky. Pýtaj sa o niečo po anglicky. Toto ti pomohlo? Veľmi nie. Nie, som si myslel. Tak poď, dostane 100 eur a bude rád. To je ťažké. Trošku bude hanba, ale čo? Bude hanba. Nehnevajte sa na nás, prosím vás, ale my máme aj malo kyslíku, sme tu dlhšie. To aj čas už ubieha. No. Ja som v stave, že ani vtip neviem povedať, čo ti poviem. Michal, skúšaj. Alebo skúšam. Teda no, daj nejakú otázku. Najhoršie na tom je, že na mňa si naložil tú zodpovednosť a to je nefér. No, to nie je o zodpovednosti, lebo Marian pravdepodobne nebude vedieť. Ja budem vedieť. Čo by možno zabojovať? Čo vieš? Čo ja viem? Tak povedz. No ale Mišo ide. až pôjde on, potom pôjdem ja. No. Skús nejakú takú príhodu, či ste spolu neboli. Nie. Pamätá sa vtedy, čo ste, vieš. Rozmišľam, kde, kto, čo. Si sa poskal s Bohdálkou. Či bol pritom, ak si sa poskal s Bohdálkou. Možno ho dať do nejakého regiónu by ešte celkom pomohlo. Po Nitrie. Je z východu? Áno. Samu Migal by to mohol byť. Mohol, ale nie je. No, tak ja už ale potom... to je taká dvojička skoro Samova toto. Je z Košíc? Áno. Poznáme sa? Určite. Už povedali. Je taký vysoký. Ja lovec. Ja, nie je to taký brankársky typ. Nemyslím, že vysoký veľmi. Taký, že akurát. Desiaté, Jožo. Tak to sa môžem spýtať, či sa poznáme, ale ja sa s ním nepoznám zrejme evidentne. Aha. Osobne? Asi sa nepoznáme. Osobne však. Sa nepoznáte, Šoko? No, ale toto ja naozaj nechcem, že zneužiť alebo niečo, ale my sa poznáme, stretli sme sa niekedy. Stretli, ale nepoznáte sa nejak extrémne. 12. nie. Ježiš Kristi. Ja si nedávam dole. A keby som povedal, že Daro? Čo si Darius, sa zbláznil? Dokeľ. Haraxin. Áno. Daro Haraxin sedí tu. Ježiš Kristi, ja si nedávam do... Čo si sa zbláznil? Prepáč. Dáro, my sa ospravedlňujeme. Keď som tak trošku nádzoval, že Samo Migal je taká profesionálna tvoja dvojička, lebo vy veľmi... myslím si, že máte aj ľudské profesionálne k sebe veľmi blízko. Ježiš, Dáro Haraxin... áno, však mokol tam v tej Amerike na tom daždi. Ja si nedávam dole rúsku. Ani nesmierne pyšný aj za teba, aj za televíziu, keď si robil vstup do BBC. Tak do som CNN. Sa naozaj veľmi tešil... Mal si z toho trému, bol si vedomý toho, že v tú chvíľu si prenášaný
na milióny televíznych obrazovek po celom svete. Už máte dole ruška? No, v prípade CNN to bolo jednoduchšie oproti Al Jazeere, s ktorou tiež mám podobnú skúsenosť, ale v prípade CNN to bol iba telefonát. To nebolo BBC, to bolo CNN. CNN, áno, to bol telefonát, čiže relatívne OK. Ale bola tam tvoja fotečka. Avšak bolo to po volebnej noci, čiže ja som mal za sebou redaktorský celú volebnú noc, čiže som nespal nič. Mhm. A niekedy popoludní sa to udialo, čiže tiež som mal ako Michal, ale nemal som na sebe ani rúško, ani... Michal si to nechce dať. Ja si to nenávim, ja sa odpúšť, nemôžem mu to odpúšťať. Michal, v pohode, aby si sa mohol nadýchnuť. Ale počúva, ani Luizu sme neuhádli napríklad. Nemaj príjmu. To vie už celé Slovensko. A tak, a viacerých sme neuhádli. Áno, ale daj si to dole. Nie, Miško, môžeš to dať pokojne dole. Naozaj, že to je daro. Ahoj. Raťa vidím opäť. Čau. Sa stretávajú inak denne. Počúvaj, na televízie. Ja som si myslel, že on to hneď dá, že kvôli tomu parfému, lebo máme rovnaký. No, nie, že rovnaký stieľame. Si chodíš požičiavať. Vrátime sa k tomu CNN, že ty si...